Ahojte priatelia, nachádzame sa v Taliansku v regióne Toskánsko a náš výlet začíname prehliadkou mesta Pisa. Zo zachytného parkoviska sa do mesta prepravíme týmto vláčikom. Po krátkej jazde vystupujeme a pokračujeme pešo. Prejdeme hradbami a vstupujeme na námestie Piazza dei Miracoli, čo v preklade znamená námestie zázrakov, ktoré je považované za jedno z najznámejších a najkrajších námestí na svete. Od roku 1987 je toto námestie zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO. Nachádzajú sa tu jedny z najvýznamnejších talianskych pamiatok, šikmá väža v Píze, baptisterium, katedrála a cintorín Camposanto. Prechádzame námestím a po chvíli konečne zbadáme šikmú väžu s oficiálnym názvom Torre Pendente. Šikmá väža v Píze je samostatne stojaca zvonica, ktorá sa preslávila svojim neúmyselným náklonom kvôli nestabilnému podložiu. Vyzerá naozaj nádherne, som prekvapený, ako veľmi je naklonená, nerozumiem, ako je možné, že sa ešte nezrútila. Na vstup do väže a ostatných pamiatok sú potrebné vstupenky. Takže vstupenky máme zakúpené, prichádzame ku väži, kde sa postavíme do radu. Kúpili sme si vstupenku komplet na všetky pamiatky. Cena na osobu bola 27 €. Buongiorno. Buongiorno. Kapacita väže je obmedzená, preto vstup funguje na presné 15-minútové časové sloty. Po chvíli vchádzame do väže. Na vrchol vedie 297 strmých a klzkých mramórových schodov v úzkom priestore. Výstup po schodoch je veľmi zaujímavý, máme pocit, ako keby sme padali na stranu. Zabudol som ešte povedať, že pred vstupom do väže sme si museli odložiť všetky tašky a batohy do bezplatnej šatni, ktorá je nedaleko väže. Ináč nezdá sa to, ale tie schody sú makačka. Už len z toho, že ideme stále dokola, sa nám točí v hlave. Po chvíli vidíme denné svetlo, už budeme asi hore. Tak nie, sú tu ďalšie schody. Tak a teraz sme už konečne hore, paráda. Výška väže je úctyhodných 56 metrov a má 8 poschodí. U 8. poschodie väže tvorí otvorená zvonica so 7 zvonmi, odkiaľ je krásny výhľad na celé námestie zázrakov a mesto Pisa. Každý zo 7 zvonov má svoje vlastné meno a inú veľkosť. No pozrite na ten výhľad, to je paráda. Ináč vedeli ste, že kedysi bola väža tak naklonená, že sa skoro zrútila? A prečo sa vlastne nakláňa? Dôvodom sú plytké základy, mäkká pôda a nestabilné podložie.
Približne po 15 minútach zostupujeme dole. Na 7. poschodí sa ešte prejdeme okolo veže a pokračujeme úplne dole. Ak sa vám video páči a chceli by ste nás podporiť, tak dajte like a prihláste sa na odber. Trvá to len 2 sekundy a nič vás to nestojí. Ďakujeme. Vo vnútri veže sa nachádza moderný monitorovací systém, ktorý nepretržite meria náklon a v prípade núdze spustí alarm. Tak a sme vonku. Vyzdvihneme si ruksaky a zastavíme sa v obchode so suvenírmi. Suveníry máme nakúpené a tak môžeme pokračovať v prehliadke. Naša ďalšia zastávka je baptistérium. Baptistérium v Píze je najväčšie baptistérium nielen v Taliansku, ale na celom svete. Je to samostatne stojaca budova, ktorá slúžila výhradne na vykonávanie krstu. Vo vnútri sa nachádza veľká 8-uholníková krstiteľnica z roku 1246 a vzácna mramorová kazateľnica, ktorú v roku 1260 vyrezal sochár Nicola Pisano. Po schodoch vyjdeme na prvé podlažie. Odtiaľ zhora je najlepší výhľad na 8-uholníkovú krstiteľnicu. Pozrite, z tohto okna je krásny výhľad na hlavnú katedrálu. Katedrála v Píze je nádherný rímskokatolícky dom, zasvetený na nebovzatiu Panny Márie, ktorý tvorí srdce slávneho námestia zázrakov. Interiér obsahuje vzácny kazetový strop, kazateľnicu od Giovanniho Pisana a množstvo stredovekých diel. Vyzerá to tu nádherne a je tu príjemný chládok. Katedrála bola postavená ako symbol bohatstva a námornej moci vtedajšej Pizanskej republiky. Pokračujeme ďalej. Teraz smerujeme na cintorín Camposanto, ktorý stojí vedľa katedrály. Cintorín Camposanto Monumentale je historicky mimoriadne cenný cintorín. Názov Camposanto sa doslova prekladá ako Sväté pole. Podľa legendy bol vybudovaný na posvätnej pôde dovezenej priamo z hory Golgota v Jeruzaleme, ktorú do Pízy dopravili lode z krížových výprav v 12. storočí. Celá podlaha chodieb pozostáva zo stoviek mramorových náhrobných platní. Chodby cintorína Camposanto sú doslova vydlažené hrobkami. Interiéry steny zdobia úchvatné stredoveké fresky zo 14. a 15. storočia. Tento priestor slúžil po stáročia ako elitné pohrebisko. Okrem podlahy sú ďalšie hrobky umiestnené aj pozdĺž stien vo forme antických rímskych sarkofágov. Vnútorné nádvorie lemuje 43 vysokých gotických oblúkov. My sa už presúvame ďalej a naša ďalšia zastávka je Múzeum Sinopie. Žiaľ, neostalo nám už veľa času na prehliadku, tak múzeum iba rýchlo prebehneme.
Múzeum uchováva jedinečnú zbierku vzácnych synopíí, čo sú tzv. Predbežné kresby a prípravné výkresy k freskám z monumentálneho cintorína. Fresky významných umelcov kedysi pokrývali steny cintorína, ale boli zničené alebo značne poškodené počas druhej svetovej vojny. A to je z námestia Zázrakov už všetko. My sa už ponáhľame na vláčik, ktorý nás odvezie späť k autobusu. Dnes máme v pláne ešte návštevu historického mesta Lucca. Približne po polhodinovej jazde autobusom prichádzame do historického mesta Lucca. Prejdeme bránou a vstupujeme do historického centra. Prejdeme okolo informačného centra a ďalej pokračujeme peknými úzkými uličkami. Mesto Lucca patrí k najkrajším a najlepšie zachovaným stredovekým mestám v talianskom Toskánsku. Tie historické ulice vyzerajú naozaj nádherne. Nachádzajú sa tu typické talianské obchodíky, kaviárne a gelato predajne. Po chvíli prichádzame na známe námestie Piazza Cittadella, kde sa nachádza bronzová socha Pucciniho a taktiež sa tu nachádza Pucciniho rodný dom. Socha zobrazuje skladateľa sediaceho na stoličke s cigaretou v ruke. Pokračujeme ďalej štýlovými talianskými ulicami a po chvíli prichádzame na námestie Piazza San Michele, čo je rušné historické srdce mesta Lucca. Námestie stojí na mieste starovekého rímskeho fóra a dominuje mu nádherný byzantsko-romanský kostol San Michele in Foro so sochou archaniela Michala na vrchole. Vstupujeme do kostola a urobíme si rýchlu prehliadku interiéru. Vnútro kostola nás prekvapí svojím kontrastom. Je oveľa strohejšie a tmavšie než jeho prezdobený exteriér. Napriek tomu interiér ukrýva viaceré vzácne klenoty. Ideme ďalej a pokračujeme v prehliadke mesta. Po chvíli prichádzame na ďalšie námestie Piazza Napoleon. Nachádza sa tu socha Márie Luizy Bourbonskej a historická budova úradu vlády. Pokračujeme ďalej, prejdeme okolo starodávneho kolotoča a vstupujeme na námestie Piazza del Giglio. Je známe najmä vďaka historickému divadlu Teatro del Giglio a pomníku Giuseppeho Garibaldiho. Pokračujeme ďalej a prichádzame na historické námestie Piazza San Martino, ktorému dominuje nádherná katedrála svätého Martina. Najvýraznejším prvkom je mohutná a krásna 59 metrov vysoká zvonica, postavená v tradičnom lukanskom štýle na štvorcovom pôdoryse s plochým cimburím. Ideme ďalej, prechádzame krásnymi historickými ulicami, Via Cenami a Via Filungo s množstvom obchodov, kaviarní a reštaurácií. Onedlho sa dostaneme až k známemu ovalnému námestiu Piazza del Anfiteatro. Prejdeme cez bránu a vstupujeme na námestie. Námestie Piazza del Anfiteatro je považované za hlavné a zároveň najznámejšie námestie v meste Lucca. Je postavené na základoch starovekého rímskeho amfiteátra z 1. až 2. storočia.
Dnes tu nájdeme útulné kaviarne, reštaurácie a obchody, pričom na námestí vedú 4 vstupné brány. Ochutnáme originál Aperol a brusketu. Cena za jeden Aperol a brusketu bola 6 €, čo je veľmi v pohode. Cena koly bola 3,50 €. Ako dezert si dáme originál talianske gelato. Pozrite, aký tu majú výber. Cena gelata záleží od veľkosti kornútka. Jedna takáto zmrzlina nás vyšla na 4 €. Po fajnom aperole, bruskete a skvelej zmrzline pokračujeme ďalej v prehliadke mesta. Prejdeme malým námestím Piazza San Frediano, ktorého dominantou je pôsobivá bazilika San Frediano. Súčasťou kostola je vysoká zvonica s typickým štvorcovým pôdorysom. Pokračujeme ďalej, prejdeme sa po hradbách a pomaly opúšťame historické centrum mesta Lucca. My sa už nachádzame pred našim hotelom Primavera v obci Barberino di Val Elsa. Privítať nás prišiel aj pes majiteľov hotela. Jedná sa o trojhviezdičkový hotel, ktorý má už najlepšie časy za sebou. Vyvezieme sa výťahom na prvé poschodie a prichádzame k našej izbe. A takto vyzerá naša izba. Pôsobí veľmi jednoducho. Je tu dosť chladno a je cítiť vlhkosť a taký zátuch. Izbu máme totiž na strane hotela, kde počas celého dňa slnko nezasvieti. A takto vyzerá kúpeľňa. Najhorší je ten záves v vrchovom kúte. A takýto výhľad máme z okna. Okolie hotela je čisté a upravené, vyzerá to tu naozaj pekne. Podvečer sme sa skoro celá skupina vybrali na spoločnú večeru do miestnej tradičnej toskanskej reštaurácii Ristorante Le Cantinace. Interiér vyzerá veľmi pekne, cítime sa tu útulne. Tak poďme pozrieť, čo tu majú dobré. Výber jedál je celkom zaujímavý a ceny sú vzhľadom na Taliansko ešte priateľné. Na pitie sme si objednali džbán vína z miestnej vinice a nealko nápoj. Prvé jedlo máme na stole a sú to pene s diviačím mäsom. Dobré? Druhé jedlo sú knedlíčky z rikoty, špenátu, síra pecorino a čiernej hľudovky. A tretie jedlo sú domáce ňoky s čiernou hľudovkou a krevetami. Všetky tri jedla boli vynikajúce a takisto vínko bolo lahodné. A to je na dnes už všetko. Ahojte.